Prehodiť slovko dve, pookriať medzi známymi a predovšetkým osláviť okrúhle narodeniny s ostatnými rovesníkmi. Slávnostná atmosféra už tradične každé dva mesiace sprevádza stretnutia jubilantov v klube spoločenských organizácií. Na milé posedenie pozval oslávencov primátor Jozef Božík v piatok 27. novembra. Na posedení sme sa oslávencov spýtali, ku ktorému obdobiu svojho života sa v spomienkach vracajú najradšej. Vždy si spomíname len na tie mladé roky, pretože to bolo najkrajšie. Boli sme veselí a spokojní. My sme kolegynky, vlastne, čo sme učili pred 50 rokmi na jednotke. To bola jediná škola tedy tuná. Žijem v Partizánskom už presne 50 rokov. Prišla som sem mladá, 25-ročná. Ako sa vám žije v Partizánskom? Takže sa mi v Partizánskom žije dobre. Nešla by som do žiadneho mesta ani za svet bývať. Ani vo vyššom veku mnohí seniori nepoľavujú a jeseň svojho života prežívajú aktívne. Ich zapálenie pre vec je inšpiráciou aj pre mladšiu generáciu. Športujem od 12 rokov, hral som extraligu, basketbal a ešte aj dodneska športujem ako dôchodca. Od 60-ky za 10 rokov som vyhral 46 medailí pre jednotu dôchodcov. Takže šport je moja najväčšia vášeň. Veľa práce, hlavne okolo domu, keď to človek chce mať pekné. No a na hryby chodí hodne veľa. Bola, kedy som rybárčil a teraz už chodím tak pokojne len na hryby. Stále mám čo robiť a to je hlavné, viete, keď máte čo robiť a myseľ si musíte prevetrávať, tak to je ono. Bez ohľadu na vek sa všetci zhodujú na jednom. Najcennejšie to je, jak sa hovorí, zdravie. Nemáte zdravie, nemáte nič. Symbolická oslava sa nezaobišla bez kvetov, ktoré s osobným blahoželaním odovzdal jubilantom primátor. Slávnostnú atmosféru posedenia dotvoril svojimi pesničkami spevácky súbor Nádej.